Vítajte pri druhom ročníku kladloškovania. Ďakujem. Teraz ma pozrieť. Kladloškovania. Ďakujem. Čo je kladloškovanie, more? Kladloškovanie. Kladloškovanie, nejaké karloškovanie. Kar položíš na to, na lôžko položíš. Prišla si z vyjebanej dediny, väčšinou pochádzaš chudobnej rodiny. Už musím dávať pozor, aby som nevytočil mikrofón tak, že mi zhodí hrášok zo stolu. To ešte nikto v živote nepovedal. By sme mali niečo spraviť. On nám tam ináč rozpráva celý čas, že čo máme robiť, len my neopočúvame. Neviem, maximálne veľkosť titulkov si dám asi do piči. Ja nemám žiadne, to sú titulky. Dobre, tak reštart level. Ja vím, že hovorí niečo, ale ja ju ignorujem väčšinou, lebo žena hovorí, tak nepočúvam. Popre. EMP didn't go off. Ja som mal to EMPčko, ale však tam ja neviem, čo s ním mám spraviť. Zas sme ju nepočúvali, lebo sme pozerali na nášho Adama, že tam není. My sme to isté sme nespravili, lebo tam je odpočítava čas, dokedy dojde ten oný masívny kokot. Ten oný, no. Ďakujem. To oný, myslím. Nenávidím tie zlatokoky, ty jebane. No, jak sa volá tá sprostosť s kolesami? Auto. Skateboard. To, kolobežka. Okay, auto sem dojde. Veľká kolobežka. A ono to z kolesami. Stephen Hawking. Ja už som tu, doma IMP. Ja. A je to. Uvej im zajebať, Jakub. Dere. Ja som tu s Jakubom. Udri. Oh. Ja je, Mišo, je se mnou. Dobre, zváži ich. Idem. Ja, ako, ďalší je tam. Ako to mám zvážiť? Môžem ich zvážiť aj? Dobre. Zváži. Kilo šunky. Dobre, zviel som rebrík, či čo to je? Tvary. Device, pickup, mám. A chod za ním, idem s tebou. Chod. Ale to nie je pickup, to je hammer. Device to je. Ideš tu sem. Hod to sem kabelu. Ja? Táto hra funguje, takže hodíš kabelu. Počkaj, flashbang. Tam nepia teba. Kde? Tu čo? Ja presne je to auto potom, normálne. Bacha, veľa chlapcov tu je. Lebo je hacknuté, ide proti svojej vôli teraz. A... Game... design. Potom, keď budeme hádzať tašky, tak hádzte ich do helikoptery, nie z mosta, lebo potom bude minus. A tuto pôjdeme my dole. Tech tips. Tuto pôjdeme robiť. Under. Ty koko, jachen tuchen mlaštum. Taký hostičov sme... Ať niekto mám mobek, lebo nemám vôbec na nábej už skoro. Ja mám potom ešte jeden. Dobre. Ammo bug a mám 5 tých oných šiši granát, neviem, také hviezdičky a špirála, čo to je, že šiši budú z toho. Nejaký, hodím to teraz, jedem na to. Ja mám potom rýchly lockpicking. No, vymenil som tú kameru za niečo iné. Čo vy tam opravujete? Má to tú stočnú dysfunkciu to malo. Nemajú tu nič. To vendor, a to je dosť drahé, to je to Mr. Rigged Taylor. 200 tisíc to je jeden. Taylor není kaderník, či kaderník? Nie. To je čo, vyšíva si obleky. No, to vyšíva si. Vyšíva si Taylor. Taylor Swift. S kolesami. Ona vyšíva po noci. Čo je len to 100 tisíc? Jaká ona? Čo? No, tomu je. Drahé sú veci. Nie je také, on je lacné. Koho to je? Z duše mojich nenarodených detí, alebo z čoho? Ja už to nechcem robiť. Ja už do Google najradšej by som nepísal nikdy život. Tam ti napíše, že vy nemáte mozog, vy máte nádor. No, áno, presne. Vaša rakovina... Dvakrát ma pichne, on je v bruchu a hneď on je... Pankrát mi vybuchol, žlčník zobral dovolenku, treba ho vyrezať, slepé črevo, ono začalo tvárať toxíny, ktoré znamenajú, že máš rakovinu hrubého pupočného žlazu. Máš také veľké kamene máš v nádobličkách, že ti hento už štrkoce, že už si myslel, že si jak myšačka. A potom nemôžem spať po nocách. Ten moment, keď misgenderuješ žlazu. Žlazo. Žlazo. To, že ste kurvy, každý to opasí. Neóny. To je ty. Astakova. Poďme najprv tancovať, poďme tancovať. Dobre. Ty, kokso, tu no aj tancujeme. Tuk, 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 tuk.
copyright music? Môžem dopíjať drinky po niekom, keď nechal na stole. No, bude ma boliť hlava, alebo... Počkaj, dám si hlasitosť na maximum na chvíľku. Settings. Audio master. Stop. Prudko, Kubo. Nepáčia sa mu tvoje pohyby. Nový IPR. Adam. To si ty. Tam je DJ hore, tam je DJ. Kde? Na Neon Cradle. Look out, a sim. Shazam, vyber. Shazamujem. A vyvede ťa, buď v tom rádiu, keď ti ukážem. Oh, yeah. A čo si to? Yeah. Tancuje, zanedbáva ich. Yeah. Čo sa im... Koho tu za... Adam, ty si... Ty priťahuješ ľudí. Som král sveta! Woo! What the fuck? Dobre. Ideme na to. Dobre. Okej. Okay. Čo sa to stane? Vyzeralo, vyzeralo, aký by som si prdol tuto na dance floori. Utiekli. Každého to otrávilo. No, tu je veľký komp. Ja tiež nemám šajno. Hi, Cassandra. Volt. DJ Vorala sa volá. 100 extra fliaš absintu. Ty kokos, to sú ožranskí oni. Špiny všetko. To sú svine vyjebané. Kde to je? Kde to je? Uhorky, ja nie, kaktusy. Záchody. O, dá sa ísť sem. What the fuck? Tu je týpek predo mnou, druhý týpek predo mnou. Pozor, granát! Oh, fuck. No, jaký dobrý efekt. Ešte, daj. Kde? Mám policajt. Ja mám rád BDSM. No, no, potom. Hlavný fot som zavrel, to ich spomalí navždy. Navždy. Dokonca tak navždy. Počkaj, kokain, dúfam, že nám nezobrali. Pusuk. What the fuck? Tento 5 metrov skočil do boku. Tam, kde som bol ja v tom strip klube, tam boli love na stoloch. Veľké, one, ja... Tie one, jak sa to volá, keď je tam toho veľa, kopa, veľké kopy, čo ich dá dole, jo. Dumpster, secure point. Je tam to veľké tam one, hento, veľa. Nej, ma to napadlo. Grupe, veľa grupe tam je. Ktorý, že mi henie mozog. No, že henie. Vnútra, henie. Henie. Henie mi mozog. O, tak to vložiť. Daj. Vysku, tak na, dáme mi, to. Daj sa vyprávať. Nájdeme ho. Mozog, more, mozog. Vlasom som. Má zamrza, hramné mozog. A kto nie je Redis? A Mišo. Teda, no jasné, jasné. Hneď ti spravím klip, kto nebol ready. Aha, Mišo. Dobre. Počkaj. Prochá kamera. Len keby som mal skener QR kódu, tak tu je VIP access. Čak tu je, no, som pri DJ-ovi. O, držím granát v ruke, čo mám? Wow, dajme vold restart, dajte vold restart. Vold restart. Nech na to vieme čas. Prehodiť si jen to zbrane, keď držíš granát. Není oné. Není. Není maska neviem, dole. Neviem, to neviem. Není maska dole, ja je iba maska hore. To je retardovaná vec, ty kokos. Ja sa ani nevím, že sa regenerujú tie armorčanky. To som aj nevedel. Poznám jednu armorčanku, ale ja hneď moc. Armorčanku? Čo je? Armorčanka. A v armore žije. Žena z Ameriky, čo? Armorčanka. V armore žije. Ja je armorčanka? Armorčanka. Ja, bože, dobre je. OK, slow mozog. To, že ste kurvy, každý to obaví. Dávam pozor na teba. Na koho? Na Adama. Dobre. Ježiš, videl som chlpy a oči vo svojej tvári. Ježiš, zle zaznelo. A dvoje gule. Do trezoru vedie. A nedá sa to, lebo je to vypnuté. Retračka. Ja len potrebuješ ísť to zapnúť, to čo je ten počítač. Však áno, viem. Kde to je teraz? Cez ten plyn nechcem ísť. Pri Adamovi. Aha, už je ten kód. Čakaj, to sú peniažky. Ó, sandwich. Hm, označím. Prečo to nejde? Aha. Ja som paralizovaný. Nie som. Jen tam až. Jedi tanečník. Kopol na Channing, dobre. Jeden gombík. Vyhne telefón, položí telefón, nič sa nedeje. Čaká, to je ono, to je ono, to je ono. A nikdy sa nič nestane. Nikto mi ani nedonese, nepoviem nikto nič. Nie. Jeden pred dverami ti ho dá, pred dverami ti ho dá. Tam žena je drahšia jak muž v tejto hre. 11 500 stála.
Zavil si, áno. Konec. Nemala si lahnúť na môj granát, piče. Parila sa kedy odám k nemore? Level 17 a spad kedy pôjdeš? Teka. Level 17. Spajovia. Ale na tom ti vôbec nezáleží. Poležie je, že je lovatý. Si pojad a na zlato koka. Stav hovný. A vyvede ťa buď v tom rádiu, keď ti ukážem. Oh yeah, yeah. Našol si to? Yeah, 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 yeah. Tancuje, yeah. Že sa nedbávaj. Yeah, yeah.